Dvojica mladých mužov bojovala o svoje životy s vodou, ktorá sa im valila do auta. Mladíci havarovali v centre Brusna a skončili v rieke Hron. Mali šťastie, že sa im podarilo dostať von zo zatopeného vozidla. Auto prerazilo z vodidla a skončilo v Hrone. Dôvod je skutočne kuriózny. 22-ročný vodič počas jazdy prelaďoval rádio. Stačila tak chvíľa nepozornosti a s kamarátom bojovali s vodou valiacou sa cez okná dovnútra. Z ničoho nič ráno. Lebo toho nešli určite. Zátačku nevybral, hotovo. Prerazil zábradlie a už bol v Hrone. 22-ročný vodič v dôsledku nevenovania sa plne vedeniu vozidla zišiel s týmto vozidlom mimo cestu. Spolujazdcom bol mladý banskobystrický policajt. Našťastie aj napriek pribúdajúcej vode nespanikáril. Kamarátovi, ktorý už bol pod vodou niekoľko minút, pomohol z prevráteného auta. Obaja sa bezpečne dostali z kabíny. Ten druhý, že ho vytiahol cez to okienko. Ešte šťastie, že nemali pasy, ináč sa utopia. On vravel, že už tam bol 3 minúty. Keď prišli na miesto hasiči, posádka už bola našťastie von, no kabína bola plná vody. Osoby, ktoré boli vo vozidle, sa nachádzali v ošetrení zdravotnej záchrannej služby. Pri tejto dopravnej nehode našťastie nikto neutrpel vážne zranenia. Alkohol u vodiča pri dýchovej skúške zistený nebol. Vytiahnuť auto nebolo vôbec jednoduché. Hasiči sa k nemu museli zlaniť a upevniť ho. Prúd ho totiž mohol posunúť ďalej. Nad vodou bolo elektrické vedenie a auto bolo plné vody, čiže sa nedalo predpokladať, čo to auto spraví, keď z tej vody sa dostane. Tento drží lampu. Lampu vydrží. Šťastie veľké. A hlavne, že nikto nešiel po chodníku. Mladosť, pochabosť. Z Brusna Katarína Kováčiková, televízia Joj. Izraelská armáda vystúpila